ubudne s tiba, keď ho trochu poľutuješ. Dobre, ja ho ľutujem, hej. Ale nech si nemyslíš, že je jediný, čo si to vytrpel v špitali. Najviac som si to vytrpela ja, keď som porodila tvojho brata a teba. Pripomínam ti to stále. Môj zlatý, svetlenka. Jer, ale vieš, čo je najhoršie? Najhoršie je, keď ťa oživujú. Ale však teba neoživovali. No ja neviem, čo so mnou robili, ale keď som sa prebral, tak som ti mal pocit, že som videl to svetielko na konci tunela. Čo, ty si videl aké svetelko? Jaj, tak to asi bola to tá žiarovka, nie? Čo visela na tvojou hlavou nad postelou. Sergej. Čo len sa smej, ty ignorant. Ja mám stále pocit, ako keď som na jazyku cítil tú strašnú chuť. Jakú chuť? Aha, nejaká fajná sestrička, čo ti dávala umelé dýchanie, ne? Sergej. Chuť smrti, ty. Chuť smrti, no dobre, tak jak chutí smrť, prosím ťa, ha? Ako tvoje 5 dní nevyprané ponožky, vieš? Sergej, nerozčuluj otca. Chceš, aby dostal ďalší infarkt. Ja. Ašek, dobre, otci, no, prepáč. Ja som sa o teba naozaj bal. No dobre, je ti odpustené. Dôležité je, že si tu zasa s nami doma. Áno, Svetlanka, ja som si vlastne uvedomil, moja zlata, že doma je najlepšie. No, hlavne teraz, ne? Keď nás Zorka vyrazila z biznisu. O tom nechcem počuť ani slovo. Ale Svetlanka, len ho nechaj. Veď to je to najlepšie, čo sa nám mohlo stať, že nás Zorka vyrazila z biznisu. No, najlepšie? A z čoho budeme žiť? Čo, vylúpime banku? Ja som si pri tom dotyku so smrťou vlastne uvedomil, že si život treba užívať. Vieš, ako keby každý deň bol tvoj posledný. Počkaj, Jerguš, dúfam, že si nechceš kúpiť motorku. Čo to je paráda? Niečo lepšie. Haló? Už ste tu? Výborné. Hneď som tam. Kto je to? Hej. Nech sa páči. Počkajte. Je to zaplatené prevodom, ale aspoň na pivo. Ďakujem, krásne. Dovi. Ja ďakujem. Tak, čo na to poviete, moji, čo? Čo je to? Traktorová kosačka? Áno, traktorová kosačka, ale nehociaká. Toto je Mona Lisa kosenia. Každý, kto tomu rozumie a pozrie sa na ňu, odpadne od závisti. Takže bola aj pekne drahá. Bola strašne drahá. No, počkaj, Svetlanka, nebola až taká drahá, pretože je z druhej ruky, ale inak nemá chybu, čo? No dobrá, to ju budeš aj bočkávať a takto pekne objímať, alebo s ňou budeš robiť aj dačo inšie? Budem. Táto kosačka je cestou k mojej úplnej rekonvalescencii a rehabilitácii. K rehabilitácii? Ja ti nerozumiem, Jerguš. Svetlanka, vieš, ja som si pri tom dotyku so smrťou uvedomil, aké strašné veci som ja robil. Veď pašovanie ma dostalo za mreže. Ja som donášal na svojich najlepších kamarátov. Skrátka, moja karma je špinavá ako jedny obnosené trenky. A tak som si povedal, dosť. Takže hovoríš dosť. Dosť. A ideš tie špinavé trenírky preprať. Presne tak, láska moja. Ty si mi vždy rozumel. S pomocou traktora? Traktorová kosačka je iba prostriedok. Tak podstatný je návrat k prírode, k ukoreňom. No ale viete čo, o tom si môžem povedať neskôr. Teraz musím túto krásavicu, moju zlatučku, prevetrať. Pôjdete so mnou? Ne, díky, otci, len si to pekne užij. Svetlanka? Nie, postavila som na čaj. Počujete to? Prádi ako mačiatko. Jerguš, nebuď príliš šťastný, lebo ťa znova chytí infarkt. Svetlanka, dopamín je najlepší liek na srdce. Ne. Však je mu preplo, ne? Kompletne. Míňa peniaze, ktoré nemáme. Je najvyšší čas peňažiť dedičstvo po rode.